Auta budúcnosti vyrábame už aj na Slovensku. Historicky prvý hybridný model zišiel z pásov bratislavského Volkswagenu minulý týždeň. Na autosalóne sme zisťovali, aké ďalšie značky pripravujú takéto modely, ktoré by sme mohli vyrábať aj na Slovensku. Hybridný motor, teda kombinácia spaľovacieho a elektromotora, sa pomaly stáva súčasťou každej automobilky. V tomto smere nezaostáva ani Slovensko. Pozeráte sa na detaily prvého hybridu vyrobeného v Európe, konkrétne v bratislavskom Volkswagene. Motor montujú do známych offroadov, zatiaľ si ale stále treba priplatiť. Cenový rozdiel je asi 20 000 eur. Ďalšie dve automobilky vyrábajú u nás prevažne malé autá. Na hybridný automobil potrebujete veľké auto, rozmerné, aby ste tam mohli dať ten motor. Aj Kia vyrába hybridy zatiaľ len v Koreji. V súčasnosti sa neuvažuje o slovenskej výrobe elektromobilov ani hybridov. Cesta od konvenčných motorov k ich elektroverziám trvala asi 100 rokov. Počas nej vymysleli konštruktéri množstvo aut, ktoré sú nadčasové, výnimočné a prežijú možno aj hybridy. Napríklad tento Mustang bol vyrobený vôbec v 10. deň produkcie týchto legendárnych aut. Jeho verzia po 45 rokoch má stále množstvo spoločných črt. Unikátom na autosalóne je aj tento Citroen, ktorý vyvinuli dizajnéri na základe jeho počítačovej verzie, vytvorenej len pre videohru Gran Turismo. Ľuboš Schwarzbacher, televízia Markíza.